Čaute kamoši, vítam vás pri novom videjku a dnes to bude po štvrtýkrát na tomto kanáliku z hry FC Mobile 26. Som zvedavý, čo nám dnešný zápasík prinesie, či prehru alebo výhru. Hráme proti nejakému Venzopovi, tak som zvedavý, ako tento náš zápasík dnes dopadne. A ako môžete vidieť, ako ste teda mohli vidieť, tým máme o dosť lepšie ako oni, pretože vo všetkých oných tých vecičkách sme lepší my. Toto je náš tým a ich tým nič moc. A proste celá francúzska zostava. Dobre. Ferran Torres rozohráva a my môžeme ísť do toho. Cole Palmer už sa rozbehol. A Cole Palmer sa nejako rozbehol. Saliba ho obral o loptu a máme autové vhadzovanie. Stanišič nahráva Coleovi Palmerovi, ktorý môže skúšať takto z ďalky. Cole Palmer netrafil bránku. Dobre. Nepodarilo sa nám zatiaľ získať loptu, ale podarilo, ale nie. Podarilo, ale ani nie, no. Ten Turam. No, nie. To čo robí? Čo robia? Čo robia? No, konečne Ajari získal loptu. Iñaki Williams nahráva Coleovi Palmerovi, ten Ferranovi Torresovi, ktorý už sa môže rozbehnúť. Ten už môže aj skúšať. Ferran Torres! 1-0, 21. minúta. Nádhernú mu tam dal, nádhernú. Dobre. Už dostávajú 1-0 nakladačky. Jude Bellingham môže ísť, ale neúspešne. Demiral. Ajari. Stanišič. Obral Rabiota. Cole Palmer už sa môže rozbehnúť. A nejak veľmi ďaleko si predahral loptu. Vyhrali sme hlavičkový súboj. Kylian Mbappé, ktorý môže skúšať takto z ďalky. Kylian Mbappé! 2-0. 35. minúta. Nádhernú. Neviem, čo ten Mike Maignan robí v tej bráne, ale niečo robí. A to niečo je nič. Pretože dostáva nakladačky už 2-0. Ferran Torres môže nahrať aj Coleovi Palmerovi, ktorý neprebral prihrávku. Kylian Mbappé! Totálne neviem, jak mu to tam obchal do tej medzierky, ale vyhrávame 3-0. 42. minúta. Toto si musíme ešte raz pozrieť. Presne. Jak mu to tam obchal tú loptu. Parádička. Ešte jeden gól da Mbappé a bude to hat-trick. To bude riadna oslava. Riadna. Offsidíkos. Neviem, kto má loptu. No, asi oni. Alebo my, ja neviem. Po mňa oni. Tak mi dobre. Na komu to nahrám? Jemu. Aj polčas! Aha, dobre. Vyhrávame 3-0, tak som zvedavý, že čo nám prinesie druhý polčas. Dobre, rozohrali. Kylian Mbappé sa samozrejme bude snažiť dať hat-trick. Dobre, nič moc zatiaľ. Tchouaméni, Zinedine Zidane. Ricard vyhral hlavičkový súboj. Kylian Mbappé, ty môj bež, môj zlatý. Som ti nestihol ani nahrať. Nejakému Williamsovi sa nepodarilo vybojovať loptu. Demiral
Znova sa snažil. Ten Zidane je proste wow. No, už sa trošku prebudili. Sa trošku dosť prebudili, nie? Nezdá sa nikomu. Teo Hernández, dobre. Kde máme Kyliana Mbappého? Tam je, zlatý. Ty bež. Dobre, Kylian Mbappé skoroval hat-trick! 4-0, 68 minúta. Nádhernú mu tam dal. Mike Maignan dnes zase nemá dobrý deň. Nemá zlý deň. Dobre. Zidane. Thuram. Stanisic. De Cooper vybojoval loptu. Ferran Torres. Nahráva Kolovi Palmerovi. A máme offside. Škoda. Majú loptu. Samozrejme, typeček už rovno ide paliť na bránu hneď. Ani si nerozmyslel, čo urobí. No. Iñaki Williams, Cole Palmer sa trošku pohrá s Teom Hernandezom a pohral sa akurát tak zloptovanie s ním. Škoda, toto bolo nič moc, fakt, sa mi nepáčilo. Berg, ktorého vystriedali pravdepodobne, pretože viem, že nehral od začiatku zápasu. 88 minúta, vyhrávame 4-0. No, ešte by som tam dal ten jeden gól, ale pravdepodobne ho tam už nedáme. Pretože nadstavený čas není. A teraz odpískajú koniec. Je tam koniec zápasu, čiže kamoši, ak sa vám toto videjko páčilo, zanechajte like a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Takže čus.